Pred pozeraním tejto relácie je nutné si spraviť kávu a pohodlne sa usadiť. Chceme totiž, aby s tým káva mala naozaj niečo spoločné. Sledujete prvé vydanie relácie Film Café. Ako už z názvu napovedá, pôjde tu o filmy, zaujímavosti z kinematografie a čo to ponúkneme aj v súťaži. A nebudeme sa venovať len novinkám, ktoré idú práve do kín. V tejto filmovej minishow ponúkneme aj nevšedné snímky, ktoré nie sú až také známe, možno aj preto, že skrátka nenašli pochopenie u amerického diváka. Napriek tomu, že najviac filmov ročne vyprodukuje India a najviac filmových štúdií majú Číňania, povedzme si otvorene, že na hollywoodsky filmový biznis skrátka nemajú. Hollywood. Najvyššia méta všetkých hereckých talentov z celého sveta. Sen mladých nádených umelcov, ktorí si často vyžiada trnistú cestu a vysokú daň, kým si ich niekto naozaj všimne. Niektorým však osud doprial už v mladom veku. Nuž, lovci talentov a mnohé produkčné spoločnosti sa vo výbere takýchto nováčikov len málo kedy pomýlia. A to sa doprialo aj mladej dnes 19-ročnej Američanke Saoirse Ronan. Vlastne, ona je Írka, akurát, že sa narodila v New Yorku. Jej otec je totiž írsky herec Paul Ronan. Saoirse znamená sloboda. Ako sama hovorí, írčina je zábavný jazyk. Prvé nevýrazné role jej dali dobrý štart, aby sa blízla v britskej vojnovej dráme Pokánie. A hľa, na svete sú hneď nominácie na Oscara či Zlatý globus. Netrvalo dlho a už bola v rukách známeho tvorcu Pána prsteňov či District 9 režiséra Petra Jacksona, ktorý ju okamžite obsadil do svojho epického príbehu Lovely Bones. Nasledovala Hannah, kde mimo iného robili hudbu Chemical Brothers. Saoirse si lepší štart ani len nemohla priať a onedlho si získava milióny fanúšikov po celom svete. Zvláštne pôsobiaca mladá dáma totiž vôbec nie je prototyp hollywoodského sexymbola. Jemne pehavej, avšak veľmi charizmatickej slečne sú role akoby prísne vyberané. Vo všetkých hrá mierne introvertné osobnosti, ktoré však bravúrne zvláda. Za zmienku tohto roka stojí najmä film Hostiteľ, ktorý skutočne milo prekvapil. No a tu najnovšie je sľubne vyzerajúci mierne apokalyptický film How I Live Now. It's better with you here. Wherever they take you, find a way to get back here. Promise me. You can't split us up. Najdrzejší sexy elegán Hollywoodu je v súčasnosti bez pochyby Robert Downey Jr. Slávny predstaviteľ Ironmana či novodobého Sherlocka Holmesa chystá na najbližšie chvíle a o to práve ide. Mnohí ľudia túžobne očakávali práve pokračovanie príbehov na motívy Sir Arthura Conana Doyla o Sherlockovi Holmesovi. Nie však všetko, čo je britské, je až tak lákavé pre amíkov, ktorí povedzme si otvorene sypú do filmových kasiček najviac peňazí. Tretie natáčanie Holmesa ohlasil režisér Guy Ritchie ešte pred premiérou dvojky a záviselo to od jej kasového úspechu. Nestalo sa tak a Holmes si bude musieť na svoju trojku počkať, kým sa jej ujme nejaký iný producent. Aká škoda. Downey netočí veľa, to čo nás od neho čaká sú opäť nejaký Avengers či Pinocchio. Čo si určite každý všimol, je návrat zombie-mánie. Všetko sa začalo legendárnym snímkom Noc oživlých mŕtvol v 70-tych rokoch. Téme zombies napomohol Michael Jackson a vrece sa roztrhlo. Deň oživlých mŕtvol, návrat oživlých mŕtvol, úsvit mŕtvych, tadidadidadidá. Takmer vo všetkom má prsty George Romero, otec filmových zombií. Avšak po Romerových snímkach sa na istú dobu zahol svet. Obyvateľstvo našej planéty sa ich prestalo báť. Mŕtvolky do hry na chvíľu vracia séria Resident Evil s nesmrteľnou Milou Jovovič, až kým sa na scéne objavuje fenomenálny seriál Walking Dead. Práve ten naštartoval novú mániu apokalyptického šialenstva, čo pod vedením producenta Franka Darabonta a spoločnosti AMC vynieslo nevydané zisky. Svet šalie a chodci sa dnes do sveta púšťajú už v štvrtej sérii. Už sa pýtalo na tom len ešte viac zarobiť a máme tu hneď asi vrchol populačného masakru s filmom World War Z s Bradom Pittom. Ale okej, pripustme, že je to z hľadiska vizuálnych efektov skutočne parádička a počet zombíkov sa tu ráta hádam na milióny. V tomto filme sa dá preháňať až do bezvedomia. Brad si tak zaskákal do sítosti pred zeleným pozadím a týmto vcelku úspešným komerčným filmom sa drží na scéne.
čo je to vlastne zelené pozadie? Nakrúcanie na zelené alebo modré pozadie je neoddeliteľnou súčasťou moderných filmov. Táto technológia sa nazýva kľúčovanie a v skratke sa jedná o digitálne spájanie dvoch alebo viacerých obrazov, videí do jedného finálneho celku. Herec je nakrúcaný pred zeleným či modrým pozadím, ktoré sa následne v postprodukcii vymení za digitálnu scénu. Prečo zelené alebo modré? Lebo tieto farby sú najviac odlišné farbe ľudskej pleti. Najbežnejším a najjednoduchším použitím kľúčovania je televízna predpoveď počasia. Filmové kľúčovanie je už zložitejší proces a simuluje sa aj pohyb kamery voči virtuálnemu pozadiu v 3D scéne pomocou referenčných bodov, čo umožňuje v kompozičných a v 3D softveroch vytvárať aj nerealistické scény, ktoré môžete vidieť vo väčšine nových filmov. Z domácej tvorby toho nebude až tak na výber, ale v poslednom čase tu máme, hádam, to najlepšie zo slovenskej produkcie za posledných 10 rokov. Film Kandidát režiséra Jonáša Karáska v skvelom hereckom obsadení. Jemne špionážná politicko-satirická fraška o ľahko manipulovateľnej spoločnosti rozdelila filmových kritikov aj laickú verejnosť na dve strany. Jedni sú nadšení, čo to Slováci vyprodukovali, druhí sa na to pozerajú veľmi skepticky a možno aj s triezvejšou hlavou. V každom prípade tvorcovia Kandidáta prekvapili, hádam, všetkých. Len tak ďalej, chlapci, vedeli sme, že na to máme. Tak a máme tu záver prvého Filmcafé. K tomu prislúcha aj zatiaľ ešte netradičná súťaž o ceny. Tou prvou sú dva lístky do kina na akýkoľvek film premietajúci sa v kinách na Slovensku. Súťažná otázka znie, aké je herecké meno hlavného hrdinu zo seriálu Walking Dead. Odpovede píšte na adresu súťaž.filmcafé@glutv. Infošky aj súťaž nájdete na stránke GluTV v sekcii Filmcafé. Napíšte nám tiež a podelte sa s nami aj o váš tip na superfilm, ktorý vás nenechal spať alebo vo vás urobil dojem. Radi sa na to mrkneme a predstavíme ho. Tieto tipy píšte na tip.filmcafé@glutv. Tešte sa na ďalšie pokračovanie a vyhýbajte sa cintorínom. Odtiaľ to celé začína.